Takže teraz si užite túto kompiláciu s krátkými videami. Tak, ne, dobre, tak. Easy. A to je posledné video? V tomto ní. Čau. Jestli to zahraje piv. Strašne ťažké normálne. Neverím, že je takáto ťažká vec vôbec. Normálne, fakt neverím, že na TikToku je takáto úplne ťažká vec. Fakt akože, wow, to je fakt ťažké. Wow, skoro som to fakt nedal, wow. To je hrozne ťažké. To je hrozne ťažké. Musím to dať. Ja som král normálne týchto hier, normálne. To je super. Ja som v tomto král normálne vyľúbení týchto hier. Ja som normálne král. Tak to je easy. Toto. A toto. Ľahké. Kto je lepší? On alebo ja? OK. Yes. Vediem. Poď. Ja musím vyhrať. Yes. Prvé. Mám za sebou. Tak rýchlo. Môj kanál. Strapni sa. Nie, kanál. Smrt. Ne, teď silová rovinka. Yes! No. Taký mobil mám. Ja som typol svoj mobil. No nie je to úplne istý, ako mám ja. Ale tu mám tiež Samsung kockatý. To trochu viac kockatý. Easy. Bolo to tak strašne easy. Fakt akože easy. Tak. Yes, to za 100. Tak. A nič. No, sedmička. Dvojka. Štvorka. Jednotka. Toto bohužiaľ. Ty a mňau. Dobre. Tak, ideme na ďalší diel. To je easy, ako to nikto nevie dať. To je najviac easy, čo môže byť. Tak. Ľahké. Bolo ľahké. Je to skúsiť, keď je to easy. Easy. No, ten je úplně na hovno, vole, nevím, proč ho tam dává. Ty vole, že by? Za to netrefil, já bych ho vyloučil, vole. Au, čauke. Dobrý, čo vidím tento filter. Vyzerá aj zdrobovaný. Fakt. A tak, čau. Boha, to je ťažké. Nosoviť Mikuláša.